Dobrý večer. Poznáte ma? Viete, kto som? Ja som predsa... Predsa ja som... Som, ktorý som. Dneska vám zaspievam pesničku o vernosti. Krásnu pesničku. Možno, že ju poznáte. Dostal som takú chuť na spievanie. Tak som si povedal, zaspievam vám pesničku. Počkajte, očisem sa trochu, nech trochu vyzerám. Tam, v tej televízii. Možno sa dostanem do Ameriky. Tak. Dobre. Tak, tá pesnička začína. A ja som sa najprv naučil ako taký chlapec malý, hej. Keď som na prvé sveté príjmanie sa pripravoval, to bola prvá pesnička, čo nás pán kaplán učil. A potom aj pán farár. Pesnička sa začína: na svoju česť ti sľubujem, Ježišu môj, že všetko tebe darujem i život svoj. Len síly ráč mi viacej dať v každej dobe, aby som mohol vytrvať v svojom sľube. Len síly ráč mi viacej dať v každej dobe, aby som mohol vytrvať v svojom sľube. A ešte to pokračuje ďalej a to už netreba spievať. A toto je najlepšie. Vytrvať vo svojom sľube vernosti a lásky. Prosím pekne. Mám vás všetkých rád. Vidím, že sa vám to páčilo, tak ešte raz vám zaspievam. Vidíte sa, aká krásna Panna Mária. Vidíte, ako krásna je? A ona je verná. Ona je Panna verná, hej? Panna verná, vidíte sa, aká je krásna, nádherná, viete? Mám ju strašne rád. Ľúbim ju. Milujem ju. Ja som mu postavil na to miesto, čo sa mi prázdnilo vedľa mňa. To predtým stála jedna žena. Hovorím jej Petrová žena, pracovne. Taký pracovný názov, hej, aby som ho neurazil. Petrová žena. No a teraz tam stojí Božia žena. Žena, matka, mama Ježiša Krista. Hej, Panna Mária. Ona už nie je Mária, ale dobre. Ona kedysi bola Mária, hej? Už teraz je matkou Božou iba, hej? Iba. Vidíš, aká je krásna. A mám ju strašne rád. A rád jej spievam pesničku Na svoju česť ti sľubujem. Lebo ona je verná a ja ju opakujem. Nič nerobím iné, len opakujem to, čo robí ona. A ona je verná. Tak jej spievam pesničku. Na svoju česť ti sľubujem, Ježišu môj. Od Márii Ježišovi, hej? Takže sa nemýlte, že keď jej to spievam, nehovorím na svoju česť ti sľubujem Panna Mária a spievam Ježišu môj. To znamená, že vlastne spievam Ježišovi, Márii ako jednému. Oni sú jeden aj tak. Hej, toto je jedno. Akoby. Ona je spoluvykupiteľ, ako je vykupiteľ, hej, takže to je všetko dokopy. Takže tá vernosť, keď spievam o Ježišovi vernosť, tak to je aj vernosť Pane Márii. A ešte jednu takú zaujímavú vec som prišiel. Pozrite sa, to je napísané. Ježiš, dôverujem ti. Ale dá sa to aj takto prečítať, hej? Je Ježiš dôveruje ti.
Ježiš ti dôveruje, hej? Ježiš ti dôveruje. Dôveruje ti to, čo robíš, hej? A dôveruje predovšetkým tvojej vernosti jemu, hej? Jemu budeš verný, tak urobíš 99,99% toho, čo od teba chce. A tak zaspievam jemu aj Pane Márii pesničku o vernosti. Na svoju česť ti sľubujem, Ježišu môj, že všetko tebe darujem i život svoj. Len síly ráč mi viacej dať každej dobe, aby som mohol vytrvať v svojom sľube. Len síly ráč mi viacej dať v každej dobe, aby som mohol vytrvať v svojom sľube. Sľube vernosti a lásky. A lásky a vernosti. Mám také fajné okuliare, pozrite, aké parádne. No a používam teraz na bicykel. Sú to nejaké zváradské či aké, sa osvedčili. Ohromne kryjú tvár. Neprefúkli nič na oko. Vidím, že sa vám to páčilo, ešte raz vám zaspievam. Na svoju česť ti sľubujem, Ježišu môj, že tebe všetko darujem i život svoj. Len síly ráč mi viacej dať v každej dobe, aby som mohol vytrvať v svojom sľube. Toto mám natrénované. Pozrite sa. Ráno prídem a utekám sem. Tu utekám. Neberem patričky do ruky, hej, ruženec, ale bežím za Pannou Máriou a tak to je poviem. Dobré ráno, Panna Mária. Ahoj, ahoj Zlatko. Čau, čau. Ako sa máš? Parádne. Povie. Parádne sa mám, hej. Trochu som si poplakala v Afrike, Ázii, Amerike, Antarktíde. Všade som si trochu poplakala a vyprosila som pre tých ľudí tu milosti Božieho milosrdenstva. A teraz som prišla sem a čakám na teba, kedy vstaneš a pozdravíš ma. No ja prídem a poviem, vieš čo? Fajne, ohromne. Som rád, že si tu, že si prišla. Ideme robiť raňajky spolu. A potom aj pohovorím, ešte poviem, vieš čo, ešte by som potreboval toto vyriešiť, a ešte mi povedať toto, a povedz mi, čo robí Julka, a čo robia deti, a čo robí svet okolo mňa, hej. Opýtam sa na to, a všetko povie. No, tak takto sa začínam modliť. Modliť sa začínam tak, že sa prihovorím sa a poviem, ako sa máš? Dobre. Milujem ťa. A povie, aj ja teba. Ja poviem, drahá Mária, milujem ťa, ľúbim. Tak ešte raz. Na svoju česť ti sľubujem, Ježišu môj, že všetko tebe darujem i život svoj. Len síly ráč mi viacej dať v každej dobe, aby som mohol vytrvať v svojom sľube. Pozrite sa, aký krásny pár sme. Pozrite, aha, takto, to som ja, toto som ja a toto je Panna Mária. Hej, vidíte, aký sme krásni. A šup. A takto nejak. Môžeme aj takto
bližšie ísť, aby si ma lepšie videli. Na tie okuliare. V okuliároch som dobrý celkom. A vedľa nej, hej. Takto, fajne. Tak. A sme spolu. Na svoju česti sľubujem, Ježišu môj, že všetko Tebe darujem i život svoj. Len síly rád mi viacej dať v každej dobe, aby som mohol vytrvať v svojom sľube. Len síly rád mi viacej dať v každej dobe, aby som mohol vytrvať v svojom sľube. Je krásna, pozrite, aká je krásna, nádherná je. Nádherná, krásna, verná, nádherná. Dobre. Vypnem vás, dobre. Teraz si spievajte vy. Teším sa, ako si zaspievate, bude vám veselo. Pozdravujem. Príďte na zmrzlinu, kafíčko, makovník nejaký, upečiem. Ohláste sa dopredu. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.